Silvinka a Peťo, Klimentovci. Konečne som ich dostala na chvíľočku do kresla, aby si sadli a oddychli to, lebo inokedy ich tu nevidíte sedieť, milí priatelia. To je v behu, tu sa to vybavuje, nastavuje všetko možné, ale teraz sedia. Peťko, ty si dospieval pred chvíľou jednu takú novú skladbu, ktorú naozaj poviem pravdu, že nepoznám, ani som ju nepočula. Čo to je? No, ani nemáš odkade, lebo v podstate to je absolútna novinka a musím sa priznať, že ani ja ho až tak ešte nepoznám, lebo nebol som pripravený na to, že ju budem dnes spievať. Fakt. Ako zase sa stala tá situácia, čo už niekedy pred, pamätáš si to, rok a pol, alebo tak na začiatku, keď sme začínali, tak mala prísť Janka Procházková a ochorela, takže museli sme riešiť tú havarijnú situáciu a ja som bol náhradníkom. Tak to isté sa stalo dnes. Mali sme tu mať cymbalovku a bohužiaľ chlapci mi neskoro v noci poslali SMS-ku, že sú chorí. Tak sme to so Silvinkou od rána riešili. Silvinka volala 4-5 interpretom, nikto zrovna nemohol. Tak som povedal, že no čo, pôjdeme my a zaspievam zase toho Galejníka, lebo to vždy túto ľuďom hovorím, že keď sa ma pýtajú, veľa ľudí teda ma zastavujú a pýta sa, že kedy zaspievam Galejníka, každému hovorím, že to zaspievam, keď budem zase náhradníkom, tak som to dnes fúkol z tej náhradníckej lavičky. No a tá pieseň, čo odznela, to kam s tým plánuješ ísť? Vieš, ja ani až tak neplánujem mať nejaké solové CDčko, ale televízia Šláger alebo Česká muzika ako vydavateľstvo to naplánovalo a kedykoľvek sa tam ukážem, tak vždy mi to pripomenú, že či bude také CDčko s Petrom Klimentom ako solovým spevákom a ja stále hovorím, že aj ja nepotrebujem CDčko, ja nechcem CDčko, ale postupom času nejak zistujem, že možno, že by som aj chcel mať takú pamiatku, jednu pamiatku, takže piesne, ktoré som zložil pre niektorých iných interpretov, by som si teraz zaspieval, áno, to by nebolo zle, si myslím, no. A toto je práve jedna z nich, ktorá vznikla možno, že už aj pred 15 rokmi veľmi dávno a v podstate som to vytvoril s mojím kolegom z Viedne, Peter Jordan sa volá ten pán skladateľ a Pálko Kubica napísal asi mesiac dozadu na to krásny text, takže ja som si povedal, že toto je pieseň, ktorú prihlásim na Zlatý šláger. Uh-huh. No veď to som sa chcel opýtať, že snad len pôjdeš s ním do šlágru. No tak už som ho prihlásil a teraz v podstate, kým sa dostaneme s týmto dielom do vysielania, tak to už možno budú ľudia aj trošičku poznať. Ak sa to vôbec dostane do toho hrubého výberu. Uh-huh. No, ale nech povie niečo Silvinka, lebo to tak sedí, pozerá. No ja sa opýtam Silvinky to, že vlastne minule, keď sme sa naposledy takto rozprávali, tak manželské dueta boli ešte, ako sa povie, tak po našom v plienkach. Ale teraz už je teda album na svete a si už taká spokojná, alebo máš z toho radosť, že ten, teda, že vzniklo toto, po čom si viem, že určite aj ty túžila, aby si si teda s Peťom mohla zaspievať. No Alenka, no neviem, či som zrovna potom to túžila. Ale budiš? Nie, samozrejme, že som veľmi rada, že sme stvorili také dielo. Tie piesne sú tam fajn, už som to spomínala niekoľko razy, že fakt sú pekné, mne sa osobne veľmi páčia. Či už sa budú páčiť aj ľuďom a širokej verejnosti, to už záleží iba na nich. Ale zatiaľ, čo máme referencie od ľudí, čo už to CDčko vlastnia, tak doteraz sme nemali zatiaľ žiadnu sťažnosť, tak možno, že neviem, možno, že to bude aj úspešné, uvidíme, necháme sa prekvapiť. Tak, ja verím tomu, že určite bude úspešné. No a tak, aby som ani vás neobyšla, dnes dávam každému takú otázočku, že zajtra je taký sviatok, Nežná revolúcia. Čo vy vtedy v tom 89. Peťo, spomenieš si na nejakú pikošku? Čo vtedy sa udialo ten 17. november? V podstate to nie je až taká pikoška, ale na to si spomínam veľmi, veľmi dobre, pretože toho 17. novembra som bol na námestí v Bratislave a štrngal som tými kľúčami. No ale v podstate to bolo tak, že my sme mali zrovna naplánovanú frekvenciu nahrávania. Popri Petrovi Naďovi a skupine Indigo som účinkoval ešte v takej formácii, volalo sa to, že Duo Salamander. Boli sme vlastne dvaja chlapci, ja a môj švagor. A práve za totality bol veľký problém získať frekvenciu, to znamená, že niektorí páni dovolili, že ty a ty si teda nahrajú pieseň a my sme si mohli nahrať naozaj dve piesne vtedy. A keď sme prišli do štúdia, do Slovenskej televízie, teda vtedy Československej televízie v Bratislave, do Mlynskej doliny, tak všetci na nás hneď, že a čo je chlapci, čo tu chcete, a vy neštrajkujete, veď dneska muzikanti, umelci štrajkujú, tak hádam, nechcete točiť.
A my sme sa celí vystrašení báli, že Ježiš, my sme celý život sa tešíme na to, že konečne si nahráme pieseň, ktorá bude niekde v rádiu alebo v televízii. A samozrejme, oni s nami normálne pracovali a nahrali sme tie dve skladby. A v podstate, oni si z nás robili takú strandičku, no. Tak áno, Silvi, a ty si spomínaš na to obdobie, ako si to vtedy prežívala? Sedela si pri telke, alebo čo? Aké pocity si vtedy pociťovala? Presne tak, sedela som pri telke, netušila som, že čo sa vlastne bude deť. Ja som mala vtedy 15 rokov, takže to bolo také, no vieš, mladý človek, ja som vyrastala vlastne len v tom komunizme a teraz ešte vlastne ten 15-ročný človek je také decko. Netušila som absolútne, že čo sa bude deť. Ja iba som pozerala na to s ľudí, že čo sa deje, jak tam všetci chodia s tými kľúčikmi a rozprávajú a utvorte koridor. Fú, som nechápala, že čo je to ten koridor. A potom sme už vlastne prišli postupne na to, že o čo sa tam celé jedná, ale tak, vieš, no tak, to tak, no ja som bola ešte vlastne také dieťa, no, také nedospelé. No a ja som si nechávala stále čas, že ja chcem tiež povedať jednu vec, čo sa mi s týmto spája, Peťko. A tvoja sesternica, nebohá Ľubka, tak ja som chodila vtedy 2 roky na školenia také kultúrne do Bratislavy a v ten deň, keď bol ten generálny štrajk a vlastne toho, keď toto sa udialo, tak vtedy som išla akože na skúšky. No vytrasená, úplne katastrofa to. A my sme prišli a povedali, môžete to všetko zabudnúť, čo ste sa tie 2 roky učili, skúšky sa nekonajú. Tak ja mám takúto spomienku, tak fakt vážne to bolo ako po jednej strane, to bolo pre mňa niečo úžasné, že wow, všetky stresy opadli. Tak to si ja spomínam na to. Dobre, ale spomínať si budeme možno aj inokedy, ešte aj počas tohoto nášho dnešného večera, ak nám vyjde čas, ale tejto chvíli poďme hrať a spievať. Poďme. Tak ja pozvem teraz Silvinku na pódium a zaspievame nejaké spoločné piesne, dobre? Nech sa páči, veľmi sa všetci tešíme. Silvinka a Peter Klimentovci. Takže dovolte, aby som privítal na pódiu Silvinku Klimentovú. Ahoj, Silvinka. Ahoj, pekný večer prajem. Aká si, taká si. Ale si. Pre nás si fantastická. Takže... Taká, taká. Taká je.